sa usilujeme v tej sieti poskytnúť takú garanciu zákazníkovi, že keď prekročí prach tej predajne, tak si bude istý, že tie potraviny majú normálny obsah, že tam nie sú karcinogény, že tam nie sú látky, ktoré spôsobujú hyperaktivitu detí, že tam nie sú stúžené tuky, transmastné kyseliny a takéto veci. Ukázalo sa medzi časom, že mnoho tých výrobkov, ak chceme, aby boli skutočne také, ako chceme, budeme musieť vyrobiť. No a tým začala tá druhá kapitola. Tá je o tom, že som sa rozprával s nejakým malým výrobcom o tom, čo obsahujú klobásy, a on mi rozprával, že obsahujú fosfáty, aby držali pokope, a C vitamín, aby neoxidovali, a potom sodu bikarbónu, aby neboli kyslé od toho C vitamínu. Ja som sa všetkým tým veciam čudoval, pretože ako malý chlapec som robil klobásy s otcom a tam bol len cesnak, korenie a paprika a mäso. Takže ukázalo sa, že keď chceme klobásy a párky a všetky veci také, ako ich skutočne chceme, musíme si ich sami vyrobiť. Našťastie sme poznali pána Jančáka, ktorý vtedy robil nejaké neužitočné veci, a začali sme s ním rozbiehať mäsovýrobu. Najprv sme si prenajali nejaký priestor a potom bola stále väčšia a väčšia. Naše pracovisko je technologického rázu, dokážeme urobiť aj nejaké analýzy potravinových vzoriek a navrhnúť aj novú receptúru nového výrobku. Navrhli sme niektoré nové prototypy na biocentre. Egy ilyen projekt az arra jó, hogy a határ két oldalán levő vállalkozók megismerjék a másik problémáit, megoldási lehetőségeit, a mostani furcsa kihívásokkal szembe tudjanak nézni, tippeket kapjanak, és akárhogyan is nézzük, bár a Duna ketté választ minket, de tulajdonképpen egy gazdasági térség vagyunk, és ez mind a gyártóknak, mind a vevőknek közös érdeke, hogy ez jól működő, erős térség legyen. 15%-os önrésszel tudtak ilyen dupla de minimumést meríteni a vállalkozóink. Itt ugye meg vannak határozva, hogy mi a mi területünknek a erőssége, és ugye ez egy ilyen mezőgazdasági terület, mivel Európai Regionális Fejlesztési Alapból van finanszírozva a Interreg program. Ugye mezőgazdaságra nem lehetett támogatást kérni, mezőgazdászokra se, csak a földolgozóiparra.